Čas fašiangov, plesov a zábav neobyšiel ani Devínsku Novú Ves. Tentoraz sme navštívili karneval, tak povediať z iného súdka. Základná umelecká škola si zopakovala svoj už tradičný a podľa organizátora viac ako 10. ročník. Boli sme zvedaví, ako sa dokážu žiaci takejto školy zabávať. Tak sa poďte s nami na ich plesanie pozrieť. Základná umelecká škola v spolupráci s Istra centrom zorganizovala detský fašiankový karneval, ktorý sa každoročne teší veľkému záujmu. Ani snehová nádielka nezastavila karnevalu chtivé deti, ktoré túžili odprezentovať svoje masky v karnevalovom sprievode. Tak vždy tu dostanú žiaci základnej umeleckej školy priestor. Snažíme sa, aby to bolo pestré, čiže vystupovali, ešte myslím, že aj budú vystupovať tanečníci. Žiačky literárno-dramatického odboru sa starajú skôr takú akože o moderovanie, konferovanie a prípadne určite takú debatu aj s tými deťmi. Bude tu súťaž masiek, potom samozrejme z hudobného odboru je tu taký dýchovo, môžeme to nazvať taký do big bandu trošku orchestrík For Bratislava Junior, čiže taká mladšia zostava. A teraz o chvíli bude tiež jedna kapela, taká už z iného súdka, trošku taká rokovejšia alebo viac pre mládež. A spevač zo spevackého oddelenia tiež tu účinkujú žiaci. Podhadujem, že je tu asi každoročne okolo tých 50 účinkujúcich. Napriek chrípkovej epidémii bola sála Istra centra celkom plná a deti aj rodičia sa dobre bavili. V programe sa predstavili žiaci základnej umeleckej školy z rôznych odborov, no nechýbala ani diskotéka, tombola a samozrejme súťaž o najkrajšiu masku. Učiteľky základnej umeleckej školy z výtvarného odboru v roli porotkyň to nemali ani tento rok jednoduché. Zatiaľ, čo sme videli, tak zaujímavé sú masky Lega, to je celá rodina. Potom je tam zaujímavá maska Minecraft, tiež sú masky, teda, ktoré si deti sami robia, lebo väčšinou masky sa dajú kúpiť a tie malé deti majú hotové masky, ale hodnotíme hlavne tie, ktoré sa buď s rodičmi spolu snažia, že majú nejaký zaujímavý nápad a teda tú masku si aj sami dokážu vyrobiť, takže hodnotíme skôr také masky, ktoré sami si deti urobia. A tak tie masky sú milé, vždy aj minulý rok boli pekné, aj teraz. Skoro akože som rád, že sa takto ešte vedia zamaskovať, že prídu tak pekne upravení a som rád, že táto tradícia vlastne, že tie masky vlastne, že ten na tomto karnevale, že vyťahnú, tak to je dobré. Ja by som, môj osobný názor, v podstate tu nehrá rolu, lebo každý si tú svoju masku asi nájde a každý má tú svoju asi najradšej, takže uvidíme, čo povie potom porota. Aké ste masky? Hasič. Praveká žena. Starogenica. Zbojníci. Zbojníci a máte aj meno? Ja som Júla Janošik a on je zbojník. No, najprv sme mali byť jednorožec, ale potom sme chceli byť legové postavičky, ale to sa nám nepáčilo, tak potom, že Minecraft je podobný, tak no. A ako dlho ste to vyrábali? 3 hodiny. A čo sa vám tu najviac páči? Hudba. Hudba? Všetko. Všetko sa ti páči? Všetky tie kostýmy. Tak asi každý ročník je iný, no niekedy je viacej tých zaujímavých masiek. Zdalo sa mi, že ešte zo začiatku, keď sa, neviem, pred 3-4 rokmi, že bolo viacej masiek, že teda aj tie staršie deti zaujímavé masky si dokázali urobiť, ale možno ešte prídu, veď tie ešte majú čas do hodnotenia, takže možno sa objaví ešte niečo zaujímavé, nejaká maska. Oslovili sme aj najdôležitejších aktérov večera, deti, a pýtali sme sa, koľkýkrát sa na karnevale zúčastnili a akú masku prezentujú tento rok. Tak ahojte, dievčatá, koľkýkrát ste na zuškárskom maškarnom plese? Tretíkrát. Trikrát. Štvrtýkrát. Asi druhý. Prvýkrát. A aká si maska? Pipidla a pančucha. A kto ti vymyslel túto masku, sama alebo mamička? No, pozerala som to DVDčko, tak som zistila, že sa mi tá maska páči. Hudba, tanec a masky vytvárali príjemnú kulisu štvrtkového večera, ktorú si mnohé deti zapamätajú. Najmä tie, ktoré boli za originálne masky ocenené porotou.